Čo je tá najväčšia chyba, ktorú partneri urobia v sekunde, keď sa rozhodnú pre koniec vzťahu a zvolia si rozvod? Skúste sa zamyslieť, čo ľudí ako prvé nápadne, keď im v hlave skrsne myšlienka, že sa idú rozviesť. Chcú ten vzťah zachrániť však. A čo vtedy urobia? Zhodnú sa na tom, že navštívia párového terapeuta. Možno aj keď predtým ten jeden z nich nechcel, tak zrazu súhlasí. Prečo? Lebo to obaja vnímajú ako poslednú šancu na záchranu. A podvedome sa slovo záchrana vníma pozitívne. Myseľ dvoch ľudí je nastavená na spoluprácu. Čo sa ale stane, keď príde to definitívne rozhodnutie, že sa rozvádzajú? Čo vtedy preblikne v tej hlave? V jednej sekunde nastáva prepnutie zo spolupráce do totálneho útoku. Prečo to ľudský mozog tak urobí? Lebo sa spustí obranný mechanizmus. Mysel cíti ohrozenie a potrebuje chrániť to najcennejšie, samu seba. Slovo rozvod majú ľudia zafixované ako niečo čisto negatívne a zlé. A tak namiesto spolupráce začína okamžitý boj kto z koho. Uvedomujú si však partneri v tom krči, že tá najjemnejšia cesta pre ich vlastnú psychiku je stále tá istá. Že je to stále forma spolupráce, aj keď sa rozvádzajú. Nie, neuvedomujú. V tom zranení sa každý cíti ako obeť. Každý si povie, veď ja mu na súde ukážem, alebo ja jej na súde ukážem. Žijú v mylnej predstave, že práve oni majú tú čistú jedinú pravdu a súd sa na ich stranu automaticky prikloní. Lenže presne na tomto sa najviac tých bývalých partnerov popáli. Súd ich ale že totálne nepozná. Súd sa rozhodne od stola za pár minút na základe suchých papierov. Veď povedzme si, dá sa vtesnať niekoľkoročný život dvoch ľudí do napríklad 3 až 4. A tam, kde každý z nich vidí tú svoju jednoznačnú pravdu, ju cudzí človek v talári vôbec vidieť nemusí. Z takejto vojny vyjde jeden ako víťaz a druhý ako porazený. Ale v realite budú hlboko zranení obidvaja. A obzvlášť, ak sú v tom celom ešte aj deti. Čo chcú teda partneri na konci? Rozsudok silou alebo dohodu, za ktorou si stoja obidvaja ako rozumní a féroví ľudia. Možno si teraz hovoríte, že to je síce pekné a ja by som tú dohodu chcel alebo chcela, ale čo robiť, keď môj ex-partner alebo teda ex-partnerka o nej nechce ani počuť a ide tvrdo hlavou proti múru? Aj na túto otázku existuje odpoveď. Čo robiť v takomto prípade. A presne na to si budeme odpovedať v nasledujúcom videu, čiže sledujte moju facebookovskú stránku Mediatorka BB / narušené vzťahy, aby vám to určite neuniklo.